Tu sa už blížim k našemu príbehu, ktorý by som chcel povedať z Božieho slova. A Majko, keď mi... dobre, super. Super, už sme tu. Takže veľmi dobre poznáme tento príbeh však. Z Lukáša, 24. kapitola, niektoré preklady začínajú 13. veršom, niektoré 14. veršom a ide to až do toho 35. verša. A ja sa teda pokúsim verš za veršom ísť a vytiahnuť niekoľko takých perál z tohto príbehu. Je to krásny príbeh, pretože je to ako keby takým summa summarum toho, čo Lukáš chcel povedať v celom evanjeliu Lukáša a vlastne je to aj z toho literárneho hľadiska jeden krásny príbeh, ktorý má toľko vrstiev, že je tam nejaká hlavná línia toho príbehu, ale má to toľko podvrstiev a toľko vecí, že tento príbeh by ste mohli povedať 5-ročnému dieťaťu a bude značením počúvať tento príbeh a môžete ho povedať aj teológom, ktorí majú titul pred menom a za menom a môžu tento príbeh rozoberať na týždne a mesiace a naozaj v tom vidieť veľa bohatstva. A teda teším sa, že dnešné ráno si predstavíme a spolu sa pozrieme do tohto príbehu. Je neuveriteľné veľa, koľko z tohto príbehu si môžeme zobrať. Takže to prvé, čo vidíme v 13. verši, že v ten istý deň dvaja z nich, teda z tých učeníkov, ktorí tam boli v Jeruzaleme, išli do dediny zvanej Emaus, ktorá bola od Jeruzalema vzdialená na 60 stádií, to je 11 kilometrov. Sú dve dedinky Emaus pri Jeruzaleme, jedna je 11 km, jedna je 27 km, takže vieme veľmi dobre, kam Pán Ježiš, teda kam učeníci išli. A to slovo Emaus je gréckeho pôvodu a takisto je aj ekvivalent k tomu slovu kamat, hebrejského pôvodu. A toto slovo jednoducho znamená teplý prameň. A neviem, mne hneď vyskakuje veľa takých podobností na myseľ. Jednak som blízko Sliača, tam máme tiež takéto pekné termálne pramene, ale začiatkom tohto leta v júli som bol pozvaný slúžiť do Nesvat a v Nesvadoch teraz otvorili také svoje vlastné kúpele, lebo tam majú ten prameň a si to všetko otvorili. A ja som tam už prišiel o deň skôr aj s celou rodinou a tak sme s Ľubošom a s Lošonciom my sa tam máčali v tej teplej vode a poviem vám, dobre to bolo. Boli sme tam veľa hodín a jednoducho ten rozhovor iba išiel a nechcelo sa nám stať a ísť. A možno aj títo učeníci sa tak rádi vrátili do tej teplej vody, pretože tam im bolo dobre a boli vystresovaní, ale o tom sa už dozvieme za chvíľočku ďalej. Niekedy boli vystresovaní, pretože zrazu ten Mesiáš, ktorého nasledovali, bol ukrižovaný, bol pochovaný. A oni si hovoria, čo sa to deje? Prečo? Nedáva nám to zmysel. Páne, však my sme sa ťa rozhodli nasledovať a to, čo sa deje v našich životoch, teraz nedáva zmysel. Prečo sa tieto veci udiali? A oni sa rozhodli, že namiesto toho, aby zostali v Jeruzaleme, namiesto toho, aby pozorne počúvali, keď Pán Ježiš rozprával, že 3. dňa vstane z mŕtvych, a to bolo na ten 3. deň, to bolo vtedy, keď Pán Ježiš vstal z mŕtvych a oni ho mohli privítať v Jeruzaleme. Namiesto toho sa oni rozhodnú, že idú preč z Jeruzalema. Viete si to predstaviť? Koľkokrát Pán Boh úplne jasne hovorí do našich životov, ale my ho nevidíme. My nevidíme, že tam je prítomný. My nevidíme to, že to všetko je jeho zámer, aby nás niekam priviedol, aby nás niečo naučil. A tak teda učeníci to urobili po svojom, išli do toho svojho mestečka, z ktorého boli. A možno aj my niekedy máme, ja to tak obrazne poviem, také home tlačítko. Ja mám v aute v navigácii, keď si stlačím, že domov, mi to vykalkuluje cestu i hneď a vôbec nemusím rozmýšľať, že ako sa z Prešova dostane vonku, pretože moja navigácia to urobí za mňa. Ale niekedy je to tak aj v našom duchovnom živote. Že príde problém, príde skúška a my si stlačíme tlačítko home a jednoducho chceme ísť tam, kde nám je to pohodlné, tam, kde nám je to dobre, tam, kde nám je to známe. Namiesto toho, aby sme sa pýtali Pána, Páne, čo chceš? Páne, čo mám robiť v tejto situácii? Urobím to, na čo som zvyknutý. Urobím to, čo som už urobil 1000-krát, namiesto toho, aby som urobil Božiu vôľu. A toto sa deje aj s učeníkmi. Ja túžim naozaj, aby Pán Boh dnešné ráno hovoril do našeho srdca, aby nám dal rozpoznať v našich životoch,
konkrétne okamihy, kedy sme sa správali presne tak, ako títo dvaja učeníci, ktorí išli do Emaus. Takže ideme ďalej a v 14. verši čítame: a rozprávali sa navzájom o všetkom, čo sa udialo. Je dobré rozprávať sa, bratia a sestry. Súhlasíme s tým? Viete čo, niekedy, až keď počúvame samých seba, uvedomujeme si, nad akými hlúpostiami rozmýšľame. Kým sa to len točí v našej hlave a kým to nevyslovíme, tak sa nám to točí a sme ako taká myška v tom kruhu alebo nejaký škrečok a ideme a na plné obratky do zrútenia sa a len sa nám to točí v hlave. Ale keď sa začnem rozprávať so svojím bratom a sestrou, k tomu ťa chcem dnes ráno povzbudiť. Ak sa trápiš, ak ťa niečo trápi, ak niečo zamestnáva tvoju mysel, rozprávaj sa so svojím bratom a sestrou. Nenechaj, nech sa to točí na plné otáčky v tvojej mysli bez toho, aby si sa s niekým porozprával. A takisto aj títo učeníci sa začínajú rozprávať. A predstavte si, že bola tam Mária, ktorá bola pri hrobe a stretla tam anjela. Bol tam Peter a boli tam ďalší ľudia a oni o týchto veciach všetkých vedia, ale napriek tomu tieto fakty ignorujú, že hrob je už prázdny. A napriek tomu si žijú tým svojim negatívnym scenárom, kde sa zrútil svet, lebo Mesiáš je pochovaný. Koľkokrát vo svojom živote živíme negatívny príbeh, ktorý nie je založený na pravde. Nie je založený na Božom slove. Nie je založený na tom, čo je realitou. Ale živíme si tento príbeh vo svojej mysli. A preto ťa chcem povzbudiť, brat a sestra, začni sa rozprávať. Začni sa rozprávať a vtedy, keď budeš počuť samého seba, zrazu si uvedomíš, že o čom to rozprávam. Amen? Takže je dobré porozprávať sa. Ideme ďalej. V 15. verši čítame: a ako sa tak zhovárali a vzájomne dohadovali, priblížil sa k nim sám Ježiš a išiel s nimi. Nie je to krásne? V tých ich rozprávach, v tom všetkom, čo oni zažívajú a emotívne sa rozprávajú, tak do toho všetkého zrazu vstupuje Ježiš. Úžasný moment. Keby ste si to len dokázali predstaviť. Ježiš, ktorý je práve vzkriesený. Majú to privilegium ako jedni z prvých stretnúť vzkrieseného Mesiáša. Moment ako Jericho, keď padli múry Jericha. Moment ako keď vôjdete do zasľúbenej zeme, kde je to jasné, že sa písmo naplnilo, že sa proroctva naplnili. Takýto moment a oni ani nerozpoznávajú, že to je Ježiš. Ježiš ide s nimi a oni sa ďalej rozprávajú o tých svojich veciach. A ja nechápem tomu, ako je to možné, že ho nerozpoznali. Študoval som si ten grécky text, správa, zľava, jak sa chcete na to pozrieť. Mali zatemnený zrak a nerozpoznali, že vedľa nich ide Ježiš. Mohli by sme to skúšať vysvetliť kadejak, že bol večer, bola tma, alebo že mal kapucňu na hlave a ho nespoznali. Môžete správa, zľava na to ísť. Nie. Jednoducho oni boli tak pohltení do toho svojho negatívneho príbehu, že nespoznali, že Ježiš je v tom príbehu s nimi. Stalo sa ti to už niekedy v tvojom živote? Amen. A teda Ježiš je tam s nimi, a to je pre mňa úplne fascinujúce, že Ježiš ide s nimi a nič nehovorí. Ježiš iba počúva. Aký krásny model učeníctva. Koľkokrát sme slúžili ľuďom, ktorí išli úplne opačným smerom. Ktorí namiesto tomu, aby išli bližšie k Bohu, išli preč od Boha. A my sme si povedali, vieš čo, keď ty takto, tak ja takto. A otočili sme sa a išli sme naspäť do Jeruzalema. Lebo ja nebudem s tebou chodiť, keď ty ideš opačným smerom. Buď budeš sa snažiť naplniť Božie slovo vo svojom živote, alebo už na teba nemám čas potom. Sú tu druhí, ktorým sa budem venovať. A predstavte si, že Pán Ježiš ide opačným smerom, bez toho, aby niečo rozprával, iba kráča a ide spolu s nimi. Aký krásny príklad učeníctva, aký krásny príklad toho, ako by sme mali my žiť, ako by sme sa my mali správať. A viete čo? To je to, čo som už aj pred chvíľou povedal. Takíto ľudia si zaslúžia právo hovoriť do životov ľudí. Ľudia, ktorí sú tam pri nás, keď ideme cez problémy. Ľudia, ktorí možno veľa nerozprávajú, nedávajú rady správa zľava, ale idú popri tých problémoch, popri tých ľuďoch, ktorí idú zlým smerom, idú opačným smerom.
a sú tam s nimi. Neviem, či na Instagrame niekedy ste videli ten obrázok, tak v sekundových intervaloch nasekajú rôznych hercov a scény z filmov, ako sa všetci chytajú za čelo. Niekedy rozmýšľam nad tým, ako sa musia anjeli a celí svety hore v nebesiach nad nami chytať za čela, že ako je to možné, že nevidíš, že Ježiš kráča vedľa teba. Ako je to možné, že sa ešte stále sťažuješ, keď je už Ježiš pri tebe, keď je už Ježiš s tebou. Ale stále ho nevidíme. Takže ide s nimi, ale my ho neregistrujeme. Ich oči boli zastreté, aby ho nespoznali. A viete čo? Možno práve preto, že ho nespoznali, tak vyliali všetko, čo bolo v ich srdciach. A chcem vám povedať, Pána Ježiša nikdy nebudú šokovať veci, ktoré sú na vašom srdci. K nemu vždy môžete prísť a vždy môžete vyliať svoje srdce. Pretože akokoľvek hlúpo by to znelo, akokoľvek nerešpektujúco by to voči nemu znelo, on aj tak bude kráčať vedľa teba. Aj keď ideš zlým smerom, aj keď ideš opačným smerom. Viete, on tam prišiel v neuveriteľnej pokore. Ako vzkriesený Mesiáš príde k učeníkom a je tam ticho a počúva ich. To si vyžaduje pokoru však. Lebo väčšinou by sme mali tendenciu povedať, aha, pozri, vravel som vám, naplnilo sa to, je tu skvelý moment. Možno, ja keby som bol manažer Pána Ježiša Krista, tak ja by som určite zorganizoval nejaký 5000-ový zástup a urobili sme veľké mecheche z toho, že Pán Ježiš je vzkriesený, ale on namiesto veľkých davov ide s 2 ľuďmi. Ide s 2 ľuďmi, ktorí ani neregistrujú, že to je on. Viete si to predstaviť? Neuveriteľná pokora vzkrieseného Mesiáša, ktorý ide a počúva. Pripomína mi to aj záhradu Eden. Aj keď Adam a Eva zhrešili a keď sa obliekli, prichádza za nimi Boh a on sa ich pýta otázky a oni odpovedajú. Takisto aj v tomto prípade Ježiš namiesto toho, aby rozprával, sa ich spýtal 2 otázky. A oni začali vylievať svoje srdce a rozprávajú. A možno máte takú tendenciu ako ja niekedy, že chceli by ste proces urýchliť, že chceli by ste, aby to išlo trošku rýchlejšie, tak chcete pridať do tempa, ale niekedy sa hovorí, že keď ideš sám, zajdeš, ako? Ako to je? Ja som na to, počkajte, musím si to spomenúť, že keď ideme spolu, zajdeme ďalej a keď ideme sami, zajdeme rýchlejšie. Keď niekedy máme tendenciu ísť sami a možno by sme chceli ako rakety rýchlo niečo prejsť a niečo urýchliť. Ale častokrát vôbec nedojdeme do cieľa. Ale keď ideme spolu, tak zajdeme ďalej. A možno by vás zaujímalo, že ako rýchlo išiel Pán Ježiš, vzkriesený Mesiáš, ako on rýchlo chodí. Viete, ako rýchlo chodí? Ako jeho učeníci. On sa prispôsobil tempu jeho učeníkov. Bežný, zdravý človek chodí zhruba 4 km za hodinu a som presvedčený, že Pán Ježiš neurychľoval tú chôdzu do Emaus. Že Pán Ježiš nespomaľoval tú chôdzu do Emaus. On išiel ich tempom. A preto, keď hovoríme o učeníctve, tak nás chcem povzbudiť, aby sme išli tým tempom, ktorým idú tí ľudia, ktorým slúžime, ktorým sa venujeme. Nesnažme sa predbiehať ten proces. Takže Pán Ježiš sa nielen pripája k ním, nielen počúva, ale je tam s nimi a kladie im otázky. A chcel by som tak trošku paralelne pri tomto príbehu o ceste do Emaus rozvinúť aj príbeh o Sandre. Sandre, ktorá je už teraz na misii. A my, keď sme s Marinicovými pripravovali minulý rok Kairos Camp, tak sme to urobili tak. Oni boli, chcem vám ináč povedať, aký som naozaj vďačný za týchto ľudí, pretože tak veľa urobili pre misiu na Slovensku a naozaj nasadili sa nie na 100%, ale na 110%. A predstavte si, oni išli do Rumunska, aby sa naučili, že ako to tam v Rumunsku robia tie Kairos Campy, teda kurz Kairos, ale takým kempovým spôsobom.
A potom sme minulý rok urobili tento Kairos Camp a teda z toho, čo sa naučili v Rumunsku, tak sme to urobili tak, že každý večer sme pozývali 2 misionárov zo Slovenska alebo z Čech a oni rozprávali ten svoj príbeh. Čiže popri tom misijnom kurze zrazu počúvali aj príbehy reálnych ľudí, ktorí im rozprávali o tom, aké to pre nich bolo. A jedna z nich bola Sandra. A Sandra rozprávala ten svoj príbeh, ako ju Pán Boh povoláva do Kyrgyzska a ako je tam pripravená ísť. A teda potom, ako dorozprávala ten príbeh, tak ja som Sandru išiel odniesť na vlakovú stanicu a Sandra mi rozprávala, že ona je už úplne v koncoch, že ona už urobila úplne všetko, čo vedela a že oslovila všetkých ľudí, ktorých vedela. Ale že už má nejaký deadline do októbra, kedy má nazbierať tú finančnú podporu, ktorú potrebuje, aby mohla výjsť do toho Kyrgyzska a ona ju stále nemá. A tak som jej hovoril, Sandra, budeme sa modliť, neboj sa, Pán Boh urobí cestu, Pán Boh otvorí cestu. A potom som si sadol do auta a išiel som ďalej. A chcem vám povedať, že keď som bol v tom aute, ja ináč už keď sme tu mali tie rádiové scény z auta, tak sa pripomínam aj s mojou autovou scénou z auta. Teda ja som sa v Indii naučil, že auto je moja komórka, že to je miesto, kde sa modlím a kde zývam Pána. Viete, v Indii je tak hrozná a frustrujúca doprava, že buď budete vytočení do nepričetna, alebo to všetko odignorujete a začnete ten čas využívať na niečo iné. A ja som začal ten čas v aute používať na to, že som prorokoval miestam, na ktoré chodím, že som vzýval meno Pána, že som sa modlil na plné hrdlo v jazykoch a vzýval som meno Pána. A chcem vám povedať, že tí z vás, ktorí chodíte na dlhšie vzdialenosti, je to neuveriteľné pri malých deťoch a pri tom, jak si otvoríte Bibliu a hneď tam máte obidve deti a každý niečo chce. Je to neuveriteľné, že ste zrazu sami v aute a že máte ten čas s Bohom a pre mňa to boli vzácne cesty. Niekedy ma už Bonka posielala, nech idem na cestu, lebo vedela, že sa stadiaľ vrátim ako Mojžiš z vrchu premenenia. Tak už vedela, že potrebujem čas v aute. Teraz ma už posiela do sauny, zase, že nech idem, že už cíti, že toho je trošku veľa na mňa. A ja som tam pred Pánom v tom aute začal vylievať svoje srdce a som hovoril Pánovi, Páne, tak ty si mi dal víziu o 100 misionárov, ktorí majú byť vyslaní zo Slovenska a tu je žena, ktorá je pripravená, ti hovorí, Páne, tu som, Páne, pošli mňa a ona nevie odísť, pretože nemá zabezpečené tie veci na to, aby mohla odísť. Vrajím si, Páne, čo to má znamenať? Čo to je? Však ja som urobil všetko, čo som vedel. S Romanom sme s ňou sedeli, prešli sme celým PowerPointom, ako má urobiť prezentáciu, ako má mať promo materiály, predstavili sme ju ľuďom, predstavili sme ju zborom, urobili sme všetko, čo sme vedeli a napriek tomu tam je Sandra, ktorá hovorí, že ja neviem, ako ďalej. A tak, ako som sa začal v tom aute chváliť a modliť, tak zrazu som začal počúvať samého seba. O čom to rozprávam? Či to nie je Boh, ktorý je na misii? Či to nie je jeho misia? Či sa nezachoval ako verný počas celého môjho života? Či za tých 12 rokov v Indii nebolo momentov, kde sa zdalo, že už nie je žiadna cesta von a on vždy urobil nejakú cestu? Keď začneme počúvať samých seba a Božia prítomnosť naplní naše srdcia, tak zrazu sa naše oči otvárajú a už nie sú zastreté. Viete, a to ďalej, čo vidíme, by som nazval také spontánne vyznania. Keď začneme vylievať svoje srdce pred Pánom, prestaneme sa kontrolovať, ako rozmýšľame a možno práve preto Pán Ježiš zastrel ich zrak, aby povedali to, čo je ich na srdci, aby to povedali presne tak, ako to cítia. A oni to povedali presne tak, ako to cítia pred Pánom, vyliali tú svoju horkosť, to svoje sklamanie, tú svoju frustráciu pred Pánom a zrazu začínajú spontánne vyznávať. A je to také pre mňa takou spomienkou na tú záhradu Eden a na to, čo sa dialo tam. A zrazu, keď si ľudia uvedomia, čo Boh od nich chce a čo urobili oni a kde sa nachádzajú a čo je Božia vôľa, zrazu to začína byť o niečom úplne inom. Zrazu to začína byť o Bohu. A takisto aj ja, keď som tu v aute sedel a rozprával som Bohu o Sandre, zrazu som si uvedomil, človeče, o čom ty rozprávaš? To je Boží príbeh, to je Božia práca, to je Božia misia. Netráp sa o tieto veci. Pán Boh to všetko vyrieši, Pán Boh sa o to postará. No a teraz
tak trošku provokatívne to nazývam, že jazyk lásky. Dobre, Pán Ježiš im hovorí, že vy nechápaví a leniví srdcom uveriť všetko, čo hovorili proroci. No keby to Pán Ježiš povedal bez toho, aby s nimi chodil, aby ich počúval, tak to budú brať ako nestráviteľný pokrm. Budú to brať ako kritiku a možno sa ich cesty rozídu. Ale práve preto, že Pán Ježiš bol s nimi, práve preto, že ich počúval, práve preto, že namiesto veľkých rád im dával otázky, aby oni vyliali svoje srdce, aby mali tie spontánne vyznania toho, čo je v ich srdci. Práve preto im to pripadalo ako jazyk lásky. A preto nás chcem povzbudiť, bratia a sestry, aby keď investujeme do životov ľudí, aby sme takto investovali. Aby sme si zaslúžili to právo hovoriť do ich životov, pretože sme s nimi zjedli kilo soli, pretože sme s nimi prešli tých 11 kilometrov do Emaus a pretože sme tam boli pri nich v ich problémoch, v ich frustrácii a v ich ťažkostiach. Amen. No a ideme ďalej. A tu sa dostávame k tomu, že čítame, že či nemusel Kristus to všetko pretrpieť a vojsť do svojej slávy a počnúť od Mojžiša, od všetkých prorokov, vykladal im, čo sa na ňo vzťahovalo vo všetkých písmach. Neuveriteľná časť a pre mňa tak trošku frustrujúca časť tohto príbehu. Pretože keď si to uvedomíte, Kristus bol práve vzkriesený. Ten vzkriesený Mesiáš zrazu začína vysvetľovať písma od prorokov, od Mojžiša, všetko začína vysvetľovať. Neviem, či si uvedomujete, že to bola jedna pravdepodobne z tých najfascinujúcejších kázní Ježiša, ktorý rozpráva ako vzkriesený, ako ten, v ktorom sa všetko, čo bolo prorokované, naplnilo. Viete, koľko svetla by vnieslo, keby Lukáš túto kázeň zapísal do Evanjelií? Predstavte si, ako napríklad je príbeh o stvorení sveta, hej, a tam sa hovorí o tom, že Boh, Otec stvoril a poznáme všetci dobre ten príbeh, ako v ktorom dni čo stvoril a Duch Svätý sa tam znášal, hej, a teraz vidíme tam Otca, vidíme tam Ducha Svätého, ale v tom obraze nám vtedy tak trošku ako keby chýbal Ježiš však. Ale potom sme v Jánovi a čítame, a na počiatku bolo slovo a to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh a zrazu v tom príbehu stvorenia vidíme aj Ježiša. A zrazu sa dívame späť, taký retrospektívny pohľad do Genesis a zrazu sa nám otvárajú oči a máme zjavenie a vidíme veci. No viete, koľko takých perál muselo byť v tej kázni, ktorú Ježiš kázal? Koľko retrospektívnych pohľadov a toto sa naplnilo proroctvo. Ja by som bol veľmi rád, keby táto kázeň bola napísaná, ale o to viac mi to hovorí, v akej pokore Ježiš slúžil týmto dvom učeníkom. Tá najväčšia kázeň v súkromí s dvoma ľuďmi, ktorú celý svet nikdy nepočul. Ale ten výsledok tejto kázne bol veľmi silný. Takže presúvame sa do ďalšieho verša a čítame o tom, že a tak sa priblížili k dedine, do ktorej sa ubrali a on sa tváril, že ide ďalej, ale na neho naliehali, zostaň s nami, lebo sa zvečerieva, deň sa už schýlil, vošiel teda, aby zostal s nimi. Tváril sa, že chce ísť preč. Krásne to modeloval a tak veľa je z toho, čo sa môžeme naučiť. Nebola to len typická židovská pohostinnosť, že ho zavolali, ale ich srdcia zahoreli. Ježiš vedel už dávno, že ich srdcia horia. Ježiš poznal, čo ich trápilo na ich srdci. Ježiš to všetko poznal a napriek tomu išiel s nimi. Napriek tomu išiel dlho iba, že ich počúval. Kládol im otázky a potom im vysvetľuje písma. Nechcem tu veľa akože si doplňať medzery, ktoré sú v tomto texte, alebo veci, ktoré sú nevypovedané, ale s veľkou pravdepodobnosťou to bolo asi tak, že po tých 11 kilometroch, možno po nejakých 2 hodinách chôdze, prišli do domu, ktorý bol prázdny. A keď chceli pohostiť Ježiša, znamenalo to, že potrebovali zažať pec, namiesiť cesto, a urobiť chleba, alebo nejaké posuchy, alebo niečo. A to zase trvalo minimálne nejaké ďalšie 2 hodiny. A Ježiš tam je zase s nimi a čaká. A viete, čo je ešte fascinujúcejšie pre mňa v tomto príbehu? Že Ježiš vedel, že z tohto chleba
on ani nebude jesť. Viete prečo? Pretože 2 kapitoly dozadu, v 22. verši hovorí, že a nebude jesť, až kým sa nenaplnia všetky veci kráľovstva. Lukáš 22.15. Čiže Pán Ježiš vedel, že tento chleb nebude jesť, ale napriek tomu tam čaká, kým si zážnú tú pec, kým námiesia to cesto, kým urobia ten chleba. A potom príde ten moment, kedy začína lámať tento chlieb. A v tom momente sa otvoria ich oči, v tom momente to všetko klikne do seba a zrazu to dáva zmysel, zrazu sa otvoria ich oči a vidia Ježiša, ako lámal chleba pri zástupe 5000 ľudí. Zrazu sa otvoria ich oči a vidia, ako Ježiš lámal chleba počas paschy. Zrazu viem si predstaviť, ako ich srdce vybuchlo gejzírom radosti, ako začali chváliť Boha, tancovať, radovať sa z toho všetkého, čo sa práve udialo. A puf, Pán Ježiš zmizol z obrazu a už nebol s nimi. Nie je to krásne? Priviesť ľudí do plnosti poznania. A potom ich môžeme opustiť, pretože už sú tam, kde potrebujú byť. Neviem, či si to viete predstaviť, ale keď si sledujeme tú časovú líniu tohto príbehu, tak to už bola noc. To už bol večer. Po všetkom tom, čo sa udialo, ako išli 2 hodiny, ako tam si robili jesť a všetko, tak z toho nám vychádza, že bol už večer. To nie sú moje kalkulácie, to sú kalkulácie z komentárov biblických. A teda ich oči sa otvorili a zrazu vedia a v tú istú nočnú hodinu sa rozhodujú, že idú naspäť do Jeruzalema. Celú tú 2-hodinovú cestu, ktorú urobili, zrazu, keď ich oči sú otvorené, oni vedia, že je iba jedna správna vec. My máme byť teraz v Jeruzaleme. A tak sa vracajú a chcem vám povedať, odchádzajú z Emaus, ktorý bol ich domov, ale nebol ich destináciou. Odchádzajú z Emaus, ktorý bol ich minulosťou, ale nie ich budúcnosťou. A to je to, o čo má ísť v učeníctve. My ľudí máme previesť z ich minulosti, z toho, ako možno tento svet, ako hriech, ako iné veci zadefinovali ich život. Ich priviesť do toho, že žijú v Božej plnosti. Že žijú ten príbeh, ktorý Pán Boh pre nich pripravil. To je tá podstata toho učeníctva. A oni transformovaní Pánom, plní zjavenia, plní poznania, odchádzajú do Emaus, odchádzajú naspäť do Jeruzalema, pripájajú sa k 11 učeníkom a hovoria im o tom, čo sa im práve stalo. A viete, čo je ešte krásne v tom úplne poslednom, to som vám už povedal, že sa otvorili ich oči a teda idú naspäť do Jeruzalema. A hovoria, Pán naozaj vstal z mŕtvych a ukázal sa Šimonovi a oni rozprávali, čo sa im cestou stalo a ako ho spoznali pri lámaní chleba. Je to veľmi vzácny text z toho pohľadu, že v iných textoch sa nepíše o tom, že Pán Ježiš sa zjavil Šimonovi. Iba v tomto jednom texte sa to píše. A je to znovu, keď si predstavíte, čo robil Ježiš, skúste si to niekedy preštudovať, komu sa zjavil po vzkriesení. Predstavte si, aký je to neuveriteľný príbeh. V tomto príbehu to bol Kefáš. To je meno, ktoré keď si študujete mena v Božom slove, tak to bola rodina Ježiša Krista. Čiže sa zjavil v svojej rodine. A pre mňa aj toto je niečo silné, že častokrát sme tak namotivovaní službou, že chceme slúžiť a tie veľké Božie zjavenia rozprávať celému svetu, ale nerozprávame ich svojej rodine. A nebudujeme svoje deti a nebudujeme svoju rodinu. A preto nás chcem povzbudiť, aby tak ako Ježiš, ktorý išiel a keď sledujeme, že komu sa zjavoval, tak sa zjavil svojej rodine, tak aby sme aj my dokázali o tých veľkých zjaveniach rozprávať najprv o svojej rodine a potom rozprávať ďalej. Ale to, čo chcem povedať je, viete si predstaviť, že Pán Ježiš sa tu stretával so Šimonom, ktorý ho 3-krát zradil s Petrom? Viete si predstaviť, aký zničený Peter z toho všetkého musel byť, že zradil 3-krát Pána Ježiša, že Pán Ježiš mu povedal, že 3-krát ma zaprieš a on sa dušoval, že Páne, nezapriem ťa a nebude tak. A stalo sa tak. Nemáme o tom nikde inde zmienku v písme. Potom neskôr, keď je s učeníkmi, tak sa ho pýta Pán Ježiš, Peter, miluješ ma? 3-krát sa ho to pýta a on mu potom hovorí, ale to už bolo neskôr, ale tento príbeh je na tej časovej osi ešte predtým. Takže je to neuveriteľné, ako s pasierským srdcom Pán Ježiš
robí tie prvé kroky po vzkriesení. A verím tomu, že je to pre nás inšpiráciou a chcem nás k tomu povzbudiť, aby sme boli takíto činitelia učeníkov. A iba dopoviem ten príbeh so Sandrou v tom všetkom mojom sklamaní a frustrácii. Pane, ako to teraz s tou Sandrou urobiť? Ako to spraviť, že ona jednoducho bude môcť výjsť na tú misiu a že bude mať dosť aj finančného zabezpečenia na to, aby mohla výjsť na misiu. Popri tom mojom sťažovaní sa Pán Boh už dávno mal riešenia. A viete si predstaviť, že bola tam mladá chvalospevacká skupina a dva vedúci chvál aj so svojím bratom, tam boli dvojčky a ich ocko robil zvukár a on bol pastorom zboru. A oni, keď sa vrátili naspäť z tohto Kairos campu, tak sa rozhodli, že ako zbor chcú podporovať Sandru. Ja sa sťažujem Pánovi a on z neba všetko už orchestroval a všetko riadil, aby na ten Kairos camp prišla práve táto chvalospevá skupina, práve tento kazateľ, aby tam práve Sandra prišla, aby to všetko počuli, aby sa to všetko do seba zakliklo a napriek tomu sa sťažujem Pánovi. Chcem vás pozrieť, bratia a sestry, aby sme vymenili svoj slovníček, aby sme spievali tie piesne, ktoré sú o Božej vôli a o tom, čo Boh chce urobiť v našich životoch, namiesto toho, aby sme v sebe živili ten negatívny narratív. Amen. Chcem ťa povzbudiť, možno sú ľudia v tvojom živote, s ktorými si to vzdal. Možno sú ľudia, o ktorých ti Pán Boh hovoril, že máš investovať do ich života, ale ty si príliš zaneprázdnený na to, aby si to urobil, lebo. A máme kopec výhovoriek. Keď som bol na tej konferencii, o ktorej som hovoril, kde mi Pán Boh dal tú víziu pre 100 hrmených, tak bola Jejda sa na hodinky nepozeral, prepáčte mi. Keď som bol na tej konferencii, tak asi tu skončím. Už to nebudem ďalej rozoberať. Bratia a sestry, možno máš ľudí okolo seba, ktorí idú opačným smerom. Možno si v situácii, kde nevidíš Boha. Si uprostred frustrácie a trápenia a nevidíš, že Boh kráča vedľa teba. Možno vidíš ľudí, ktorí sú plní negatívneho nastavenia voči zboru, voči cirkvi, voči ľuďom. A si hovoríš, a ono je to veľmi populárne teraz hovoriť, oddiel sa od ľudí, ktorí negatívne rozmýšľajú, obklop sa ľuďmi, ktorí ťa povzbudia. Áno, ale pozri sa na Pána Ježiša. Išiel s tými, ktorí boli toho plného negatívneho a plnej frustrácie a bol tam pri nich. A preto ťa pozývam dnešné ráno, aby si išiel a kráčal. Počúval. Pýtal sa otázky. Našiel si čas na to, že prídeš do ich domu. Keď ti navaria, tak zjedz to. Ty si nedal sľub ako Pán Ježiš, že už nebudeš jesť. Ale chcem nás pozbudiť, aby sme naozaj boli činiteľmi učeníkov, pretože toto je jediná cesta k tomu, ako naozaj vidieť hnutie kresťanov po celom svete. Amen. Poďme, postavme sa a budeme sa spolu modliť. Pane Ježišu, tak ti ďakujem za to, že ty si ten, ktorý nás tak veľa učíš z Božieho slova, Pane Ježišu. Ďakujem ti za to, že tvoje slovo nám prináša nové a nové zjavenia, Pane. A ďakujem ti, že aj tento jednoduchý príbeh o dvoch učeníkov, ktorí išli do Emaus, nám má tak veľa čo povedať, Pane Ježišu. A tak ťa prosím, Pane, aby tie rôzne pravdy z tohto príbehu zasiahli na život, Pane, ale nie len tak na chvíľu, že si ešte v pondelok na to spomenieme a v stredu už nie, Pane, ale prosím ťa, aby naozaj si transformoval naše myslenie, Pane Ježišu, aby sme naozaj vnímali, že činiť učeníkov je to najdôležitejšie, čo máme robiť vo svojom živote, Pane, aby sme stále mali niekoho, do koho investujeme, Pane. Tak sa modlím, Pane Ježišu, aby raz, keď sa postavíme pred tvoj trón, Pane Ježišu, aby si nás nazval tými vernými služobníkmi, ktorí môžu vojsť do radosti svojho Pána, Pane, pretože naplnili to, k čomu si ich poslal, Pane. Tak sa modlím, Pane, aby aj tento zbor bol známy tým, Pane, že činí učeníkov, Pane Ježišu, a že títo učeníci sa rozbiehajú nielen po tomto meste, ale idú ďalej a ďalej, Pane Ježišu, a idú až do posledných končín sveta, Pane. Tak sa modlím za to v tvojom mocnom mene, Ježiš. Amen.